Funkcia, ako aj vidíte v druhom bode, je to komplexná vec. Obsahuje v podstate zahrňa do toho pohybu, do toho daného cyklusu zahrňané všetky roviny pohybu, či cez frontálnu, sagitálnu alebo cez transverzálnu, čiže priečnú rovinu, a tie cviky sa vykonávajú v jednotlivých týchto rovinách. Čo je ale dôležité a čo si treba zapamätať veľa trénerov som videl v tréningu alebo keď cvičia s ľuďmi tie jednotlivé cviky, si myslí, že robí funkčný tréning, že ho postaví, ja neviem, na balančnú podložku, dá mu robiť, chlapík sa kýva o dušu, hlavná vec, že to zdvíha, asi povie, no super, dneska mám brutálny funkčný tréning, ale to je trošku chyba. Je to tréning na balančných podložkách alebo na nestabilných plochách, je súčasťou funkčného tréningu. Není to avšak, keď ho zle vykonávate, nerobíte funkčný tréning, len sa snažíte, ja neviem, nejako náhradiť alebo myslieť si, že robíte funkčný tréning, ale v podstate ho nerobíte. Lebo v podstate funkčný tréning snaží sa navodiť telu alebo vrátiť telu naspäť svalovú rovnováhu, čiže svalovú harmóniu, aby tam nebola žiadna disbalancia alebo nejaká dysfunkcia. A preto ten tréning je aj na to zameraný. Preto je dôležité vždy pre tréner, ktorý chce cvičiť s daným jedincom, k tomu sa niekedy dostaneme, funkčný tréning, musí ho najprv zmapovať, urobiť nejakú anamnézu. Na základe toho vie, ktoré cviky potrebuje ten daný atlet alebo športovec alebo hobík na to, aby sa niekde posunul a vrátil telu svalovú rovnováhu. Lebo myslím si, že to je o mnoho dôležitejšie ako zdvihnúť na hlavu, ja neviem, 100 kg alebo drepnúť 200 kg, keď v podstate telo je nefunkčné. Viete drepnúť 200 kg a vybehnete na tretie poschodie a ako túto doktor by povedal, máte laktát 16. To znamená, na ďalších 30 minút ležíte na zemi, lebo sa neviete z toho spamätať. Myslím si, že také svaly sú vám úplne na nič. Funkčný tréning sa sústreduje teda na rozvoj tej funkčnej sily a nervosvalovej účinnosti. Tá funkčná sila, ako som hovoril, je to vlastne schopnosť toho nervového, čiže nervovej sústavy oporného kostry a pohybového svaly efektne produkovať silu, to znamená silu akceleračnú, čiže zrýchľujúcu, spomalujúcu a zároveň celé telo stabilizovať v tom pohybe. Chápeme? Aspoň trošku? To znamená, že starí rodičia zoberú vnúčia, to znamená, on znižuje rýchlosť, zoberie dieťa, vyhadzuje nad hlavu, zrýchluje a zasa ho stabilizuje a celé telo pritom musí stabilizovať. Alebo keď odhodíte kameň, keď ho nezastabilizujete telo, tak hodíte kameň a letíte aj istým kameňom. Áno? Čiže to je vlastne stabilizovať ten pohyb. A nervosvalová účinnosť, takže nervová sústava je veľmi dôležitá. Všetky sval sa nepohne bez toho, aby nedostal nejaký impuls. A vlastne v tele sú rozdelené tie svaly, ktoré sú tí agonisti, antagonisti, synergisti a stabilizátori. Čiže toto, aby všetky tieto zložky spracovali spolu, musí byť tá svalová rovnováha. A keď sú správne impulzy a to telo spracuje správne impulzy a celé tie zreťazenia svalové idú správne, tak váš pohyb je efektívnejší, účinnejší, rýchlejší, silnejší. To je presne to isté napríklad pri behu. Pri behu, keď beháte a niekto v tom celom po nejakej diagnostike má urobené to, že má, ja neviem, oslabený zadok, čo má možno 80% populácie, neznamená, že keď niekto má zadok vydutý, že má ho aj silný, má, ja neviem, skrátené tieto zdvíhače, tak ten krok nedokáže, keďže má zadok je extenzor, nedokáže odpichnúť krok, keď má toto skrátené, tak je nejako je takto prehnutý a len v podstate takto nejako ťaha tie nohy, jaká kakačka. A to je vlastne ten funkčný tréning je na to, že vy tie svaly, tie, čo sú skrátené, uvoľníte, tie, čo sú oslabené, posilníte a celé to vložíte do nejakého tréningu, aby ste toto celé zreťazenie bolo funkčné a maximálne prospešné.
Tu teraz som vám snažil sa aspoň tak, že pre vás načrtnúť, že vlastne tie cviky v tej, čo je frontálna rovina, jak rozdeľuje telo, čo sa v ňom nachádza, aké cviky sa v tom robia. Potom som sa snažil vám priblížiť nejakú ukážku, čo je to vlastne, a ktoré tam cviky zapadajú v tej frontálnej rovine. Potom takisto je tu tá sagitálna, ktorá rozdeľuje telo na tú pravú a ľavú polovičku, čo zahŕňa, aké pohyby sa nachádzajú v podstate v tejto rovine a aké cviky z toho vychádzajú. To je len úplne taký krátky prierez tých cvikov, tých je tam o mnoho viacej. Dostaneme sa takto z transverzálnej, ja vám to len tak ľahko preklikám a tu je to, čo je najdôležitejšie, v podstate, aby ste si vy vedeli zapamätať. Stále funkčný tréning zdôrazňuje, aby ste trénovali vždy v správnom postavení. To znamená, technika je absolútne najdôležitejšia a nepripúšťajte si na žiadny kompromis. Nesnažte sa, že vy keď si, ja neviem, zvolíte, že idete robiť drepy a poviete si, dobre, tak idem predpísaných 10 opakovaní. Nerátajte 10 opakovaní ako 10 eur, rátajte si 10 opakovaní, ktoré ste previedli absolútne krásnou, čistou technikou. Preto už starých športovcov nenaučíte robiť niektoré veci správne, lebo už sú tak deformovaní, že sa to veľmi ťažko robí. Len snažíte sa minimalizovať tú ich dysfunkciu alebo tú ich svalovú nerovnováhu. Ale u mladých alebo u vás obvykov, aby ste si šetrili zdravie, si myslím, že tá technika pri jednotlivých cvičeniach je strašne dôležitá. A niektoré cviky je možno niekedy lepšie začať cvičiť vlastnou váhou a naučiť sa ich cvičiť perfektne a potom pridávať gumené expandere, medicimbaly a tak ďalej a dá vám to o mnoho viacej, ako keď sa chcete hrnúť hneď do nejakých činiek. Zložky toho funkčného tréningu, aby si niekto nemyslel, že to je v podstate len cvičenie, tam zapadá aj flexibilita, posilnenie jadra tela, rovnováha, odrazy, teda pliometria, rýchlosť, sila a aj taktiež vytrvalostný tréning. Všetky tieto zložky majú svoje podkategórie. To znamená, tak ako sila má aj funkčný tréning, má maximálnu silu, hypertrofnú silu a tak ďalej, len tej sile sa jednotlivé, ak chcete robiť maximálnu silu, musíte sa k nej prepracovať. To znamená, že keď neviete zastabilizovať driekovú časť chrbta, pri tom drepe ste v spodnej časti chrbta prehnutí a kolena tlačíte dopredu, tak si skôr uškodíte, ako si polepšíte. Sice možno zdvihnete viacej v danom momente, ale niekedy v ďalšej budúcnosti sa vám pri nejakom futbalku s kamarátmi roztrhne predný skrížny väz, napríklad. Pri výbere cvičení som sa snažil také najzákladnejšie body, aby ste si tie cvičenia v podstate vyberali na základe bezpečnosti, náročnosti, postupnosti, systematickosti. To sú také základné metodické, ja neviem, žvásty, no. Treba sa nad tým zamyslieť a keď si budete zostávať ten tréningový plán, tak trošku nad tým porozmýšľať. Myslím si, že toto pre tých, čo si chcú robiť tréningový plán, je podľa mňa najdôležitejšia vec. Jednotlivé tie veci, stabilita, sila a power, čo je v podstate za čo najkratší čas, čo najväčšiu silu, alebo to je rýchlostná sila, ako to nazvať, po slovensky správne. Je dôležité, aby ste vedeli, že vy keď chcete robiť tú stabilizáciu, ten tréning stability, tak sa robí buď sú to cviky na celé telo, cviky viacklbové, alebo cviky jednoklbové. Tak ako keď chcete robiť tú poslednú úroveň rýchlu silu, nemôžu to byť cviky jednoklbové, lebo to je proste nejde dokopy, to je úplne nereálne. A keď si toto viete rozmeniť a poviete si, aha, super, a viem, čo chcem dosiahnuť a viem, akými cvičeniami, tak keď si to pekne zoradíte, tak si viete vytvoriť krásny tréningový program, z ktorého budete mať radosť a vás aj niekde posúva. Na tú stabilizáciu, na tréning stability, ten prvý cvik je vlastne na celé telo.
Ten druhý cvik je cvik viacklbový a ten posledný je cvik stability, ale jednoklbový. Stability, pretože je tam už to, že tam stojíte, nemusíte stať na bosu, môžete stať aj na jednej nohe a robiť. Aj to spĺňa svoje. To je už, ja neviem, 3., 4. level tej stability. Začínate na 2 nohách, 1 noha a tak ďalej a posúvate sa ďalej. Keď dokážete na týchto cvikoch stabilizovať svoje telo v správnom postavení, v správnej technike, tak sa posuniete zasa o niečo ďalej. Pri tej silovej úrovni tiež som sa snažil, aby ste videli, to je celé telo, viacklbový, jednoklbový, a pri tej power to sú vlastne, je to pliometria viac menej, ale rôzne odhody, je to drep výskok a odhod medicimbalu dopredu. Teraz pri tom zostavovaní, tak ako si zostavujete tréning, tak sa snažíte aj cviky vybrať od najjednoduchších po najzložitejšie. Takisto aj pomôcky, nemôžete, keď ste začiatočník, hneď ísť robiť drepy na feedlopte, hej? Tak začínate drepmi, ja neviem, bez všetkého, keď to zvládnete technicky správne a kolena vám zostávajú nad špičkou, nepadáte dopredu, nezdvíhate päty a neviem, neklinišete sa tam a tak ďalej, tak postupite ďalej, dáte si jednoručky do ruky alebo idete s expanderom a tak ďalej. A tu som sa snažil vám načrtnúť asi nejakú postupnosť, aké by tam malo byť v dolných, horných končatinách či pri pomôckach. Teraz sa dostaneme k tým testom. My u nás sa snažíme toho športovca alebo normálneho človeka, jasné, že všetky testy nepatria pre každého. Je to špecifické a podľa toho, kto aj buď príde s nejakým problémom alebo nepríde s problémom. Ale snažíme sa robiť na pomoci s fyzioterapeutom posturálne hodnotenie, klasické, statické, kde sa fyzioterapeut zhodnotí telo z toho fyzioterapeutického hľadiska. Potom je tam dynamické, čo je pre nás najzaujímavejšie, lebo všetky pohyby, všetko, čo robíte v priebehu dňa, sa robí dynamicky. Nikdy nestojíte, okrem, ako tu povedal sa mi zdá doktor Hostin, hradná stráž, ale aj ten hradnej stráži, keď bude stať a bude mať vypadnutý hlboký stabilizačný systém, tak po chvíľke ho bolí spod chrbta, omielajú ho kolena a tak ďalej. Na základe týchto testov presne určíme v podstate tréning šitý na mieru pre každého človeka alebo každého športovca. A tomu sa venuje, a tomu v podstate sa potom venuje v ďalšom období. My používame ešte jeden spôsob na základe merania tenziomiografie na prístroji TMG 1000, s ktorým zmeráme 20 párových svalov povrchových tela. Výsledok ukazuje každý sval reaguje na podráždenie, čiže sa napoja elektrody na jednotlivé svaly, vyšle sa tam elektrický signál a vykreslí sa nejaká krivka. Tá krivka, ako rýchlo nastupuje do kontrakcie, ako rýchle klesá, tak ďalej na základe prečítanej tej krivky sa určí, aký je ten sval. Ten sval vlastne vy potom viete, že či máte robiť na pravú, potom na pravý biceps robíte aktivačné cvičenia, na ľavý biceps robíte silové cvičenia a tým tiež vlastne navracate telu tú svalovú rovnováhu. Necvičíte to, čo nemusíte cvičiť. To je asi v podstate všetko, ale ešte som, ak ste dobre počúvali, ak vás to zaujímalo, som si dovolil, že z našej malej záhradky súťažil nejaké 3 USB kľúči s náhradou prednáškou a nejakou brožúrou, čo sme s Katarínou urobili pre DM Drogeriu. Je to v digitálnej podobe. Keď máte záujem, môžem zadať nejaké 3 otázky o 3 USB kľúče. Je to len 4-gigový síce, ale tak malé potešenie z domácej záhradky. Ja dávam prvú otázku bez kľúča. Prosím ťa, tá diagnostika sily svalov je nejako obmedzená? Môžeš vyšetrovať vrcholového športovca, normálneho športovca, hobíka, to je úplne človeka po rekonvalescencii. Práve, že to je na tom výborné, že teraz závisí to od percenta tukových zásob. Tak to je dobrá otázka, lebo tu tam hrá nejakú rolu, lebo keď niekto príde, poviem úprimne, ako obezný,
a tak tie povrchové svaly sa mu strašne ťažko nahmatávajú. A